Alex, čomu sa smeješ? Dobrý deň, nepostavíte sa, triedna vám došla. Sadnite si. No, nebudem dnes hneď z rána pozitívna, dobre? Samozrejme, Jelka chýba, traja, čo je zápcha, alebo neviete, kde sú? To je každý deň. Neskore príchody máte, veľmi veľa vymeškávate, neustále nenosíte ospravedlnenky do 48 hodín. Kedy sa zlepšíte? Však my tie ospravedlnenky zoženieme. Frau Hrabal dneska na hodine hovorila, že máme problém s dochádzkou, tak by sme mali zohnať nejaké ospravedlnenky. Ja by som možno nejakého toho lekára vedela vybaviť. Tentokrát radšej nie, ja to vybavím. A ja, že mávam zlé vtipy. A ty mi povedz jeden dôvod, prečo by som ti teraz nemala vraziť. Pokoj. Nechceme, aby nám tu vybuchli emócie. Čo ako chceš? Prišiel som vám dať malý návrh. Unesieme triednu knihu. To chceš akože ako zorganizovať? Normálne povedz, čo za to chceš. Ani šialené kura zadarmo nehrabe. Ty si blázon? Veď my sme študenti. Nie, to nie som. Nechám vám tu svoju vizitku. Sedem 45, 7,50, 7,55, 8, 8,05, 80. Haló? Tak, my to teda berieme. Dobrý deň! Dnes vás učíme my. Mám na vás jednu otázku. Kde je triedna kniha? Tak viete, kde je? Prečo je vás tu tak málo? Píšete písomku? Nenudaj všetko, nenudaj. Kde je triedna kniha? Hajte sa tu dobre. Dovidenia. Dobre? Kde je triedna kniha? Hilfe! Som Batman. Pusinka, kde je Batman? Neboj sa, netopier. Nás isto čo skoro nájde. Určite nenájde. Už nás isto hľadá.
slávnostne pečatím túto triedu. A týmto žiadame na vyučujúcich, aby vás neskúšali a nepísali sa žiadne testy.